Pani Melegová-Melichová, aj Matici vzdelávanie materčine vždy bolo prioritou, či to tak bude aj do budúcna? Samozrejme, pretože Matica od svojho založenia a potom aj od svojho obnovenia vzdelávaniu venovala pozornosť, aj to náležitú pozornosť, a sústreďovala sa na to. Vtedy sa nám podarilo otvoriť aj niektoré triedy slovenské, kde dovtedy neboli, keď sme obnovili Maticu. Snažili sme sa našich žiakov stimulovať a stále sa ešte o to snažíme, aby sa zapisovali do slovenských tried. A Matica je názoru, že vzdelávanie je ten základ, na ktorom spočíva vlastne naša slovenskosť, pretože nebyť vzdelávania, my by sme nemali ani ľudí, ktorí by konzumovali už slovenské informovanie, kultúru, teda kto by používal jazyk a písmo slovenské, keby nebolo slovenských škôl. Teda vzdelávanie považujeme za oblasť, hovorím, na ktorej spočíva naša slovenskosť. My sa aj teraz snažíme v rámci našich možností vyhľadávať spôsoby, ako stimulovať rodičov, aby si zapisovali deti do slovenských škôl, lebo s týmto máme problém. Tak sme tohto roku oslovili projektom premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica, ktorý zhodnotil tento projekt ako významný, na čo odviedol 15 000 eur. Čiže každému prvákovi, ktorý sa zapísal do slovenskej školy z 337 rodín z celej Vojvodiny, sa dostala taška, všetky potrebné písacie a potreby pre prvý ročník, teda úbor pre telesnú výchovu, čiže to malo hodnotu okolo 50 eur. Čiže myslím si, že takto treba pomáhať tým rodinám, lebo dnes žiaka vystrojiť do školy vieme, že nestojí málo, a keď ešte sú rodiny, ktoré majú aj dvoch takých žiakov, tak je to už potom veľký problém. Čo sa týka štipendovania, Matica Slovenská je nápomocná, keď ide o vybavovanie štipendií a zbieranie dokumentácie potrebnej pre vybavovanie štipendií zo Slovenskej republiky. My si nemyslíme, že je to zle, pretože štruktúra vzdelanostná by bola oveľa nižšia, nebyť možnosti štúdií na Slovensku. Druhá vec je, že u nás je ekonomická situácia taká ťažká, že ľudia sa nevracajú. To pred 20-30 rokmi tak nebolo. Málo kto zostával v Slovenskej republike, čiže vtedajšom Československu. Čiže myslím si, že sa treba sústrediť na to, na zlepšenie situácie v ekonomike a potom nezamestnávať po politickej línii. Ďakujem veľmi pekne.